Aj! Drahí priatelia, zistili sme sa to, aby sme pochovali Tomáša Pištu Gudzárového, aby odpočúval v pokoji a tak ďalej a tak ďalej. Takže ideme na modlitbu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odsúď nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Kapitola 3, 4, Ján, kapitola 3 a 4. Nosí si do prasa aj s takou robotou. Rieku pokrývali pochvalte a no a tak ďalej, no. Kapitola Na Tatrou sa blízka. Gilaven. Na Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni, tak ťa Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni, tak ťa Slováci ožijú. Ako psíkov tak aj skapa, na Tomáša Pišta. Patrí, všetci patrí. Pán Barán. Skončil pohreb. Pán Barán. Pán Daj mi to. A teraz ideme na svadbu.